Chcel by som vás privítať. Od malička som vyrastal v detskom domove a tam som sa naučil tancovať moderné pesničky. Blúd je klamná a nevyvratiteľná predstava. Čiže niečo, o čom som presvedčený, nie je to pravda. Halucinácia môže byť zrakovým vnem, sluchovým vnem, čuchovým vnem. Vidím niečo, čo nie je. Počujem niečo, čo nie je. Alebo cítim niečo, čo nie je. Preto je problém vlastne u tých pacientov presvedčiť ich, že to nie je skutočné, lebo to je presne tak, ako keby ja som vám teraz položila pero. A teraz by som vás presvedčila, že toto pero tu nie je. Čiže oni tú halucináciu vnímajú ako realitu. Ja som Tibor Volička a okres Veľký Krtíž, Želovce. Že musím dávať pozor na všetko. Že by neukradli voľačo. Musím dávať pozor. Na každého, alebo sa nepobili. Náhodou, alebo neprišli zvonka voľakto ukradnúť voľačo. Naši obyvatelia majú voľný pohyb nie len v areáli, ale aj v okolí. Brána a oplotenie má len skôr dekoratívny charakter. S uvoľnením legislatívy postupne sa uvoľnili aj pracovné metódy v zariadeniach. Určite to tak funguje už aj v ďalších zariadeniach. Možno u nás majú voľnejší pohyb, lebo naozaj sme na kraji aj sveta, aj okresu. Zariadenie sa nachádza na južnej časti okresu Veľký Krtíž, úplne pri maďarskej hranici. Domov sociálnych služieb Čelárekyť poskytuje sociálnu starostlivosť 106 obyvateľov. Hlavná diagnóza je schizofrénia. Títo tvoria 70% celkovej kapacity zariadenia a zvyšok tvoria klienti s mentálnym postihnutím. Ne, čo napasieš, to musíš dať. Ne. Väčšina z nich zostáva tu celý život. Preto sa snažíme, aby svoj život prežili čo najlepšie, aby ho využili aktívne, teda prežili aktívne. Ja som Tomáš z Oravy, z Brezovice. Kde pokúšajú? Už ja tu bývam už 28 rokov od 85. roku. 35 rokov som mal, keď som prišiel sem. Ja som robil na Orave baču. Presne tak. Je to také dosť netypické, že z tej Oravy až dole, no a veľmi ťažko sa zvyká chlapcom z Oravy na Dolniakoch. No pri nástupe on mal veľmi veľké problémy. Týždeň nám skoro plakal, že kde sa to on dostal, čo tu bude robiť. A veľmi si želal robiť to, čo robil predtým. No my sme už potom začali rozmýšľať, že čo keby sme teda aspoň nejakú tú jednu ovečku zohnali, nejakú kozičku, aby on sa začal o niečo zaujímať. No tak po týždni sme nejaké kozliatko dotiahli a čuduj sa svete, teda Tomáš nám ožil. On začal sa o to kozliatko starať, začal o tom hovoriť, že ako by bolo, čo by bolo. Ja tu pasiem ovce, že nemusím tam síce skrátka sedieť celé dni, lebo mňa to skrátka i baví, tak to poviem. Lebo tam by som mal sedieť a rozmýšľať, čo aká. Ja keď si to vypustím, ja sa cítim ako na slobode, keď som tu. Zapálim si občas. No a tak Tomáško nám postupne tých ovečiek a kozičiek vychoval viac, prichoval, vždy prisadil jednu, druhú, dali nám ľudia, zamestnanci doniesli, až sa mu to stádečko takto nejak
vytvorilo až na takéto, ako sme ho videli dneska. Tým, že sme umožnili im voľné vychádzky von, že môžu kedykoľvek opustiť zariadenie, tak sa nám celkom vymyslo, že neodchádzajú nám zo zariadenia. Niekedy boli časté úteky. Obyvateľ sa nám zobral, odišiel, darmo sme ho hľadali aj políciou, za 2-3 dní nám zavolali z Košic, že treba pre ňoho prísť, že je tam. Čiže teraz sa nám toto nestáva, stane sa, ak raz do roka jedného máme, ktorý pravidelne, ale ten niekedy bol predávač, podomový predávač, čiže on to potrebuje raz do roka, stále obíde, vráti sa samostatne, už odíde a vráti sa naspäť. O 2-3 dní sa vráti sám naspäť autobusom. Schizofrénia sa vyznačuje poruchami myslenia, vnímania, cítenia a zároveň potom aj konania. Ochorenie najčastejšie vzniká v pubertálnom veku. U chlapcov je to 15. až 25. roku, u žien je to neskôršie 25 až 35 rokov. V centrálnej nervovej sústave máme tzv. Limbický systém, ktorý má na starosti zbieranie informácií z vonkajšieho vnútorného prostredia. Informácie, ktoré sú emočne podfarbené a dôležité, sú označené dopamínom. Čiže pokiaľ máme nejakú dôležitú informáciu, ktorú prežívame, začne sa vylučovať dopamín. Pri schizofrénii porucha nastáva v tom, že aj pri menších podnetoch, ale nie dôležitých, sa začne vylučovať dopamín. Čiže ten človek má množstvo informácií, ktoré nedokáže rozlíšiť, cenzurovať. Až ideme popri ceste a vidíme autá, tak ich vnímame alebo si ich všímame, len aby nás nezrazili a nie sú pre nás podstatné. Pokiaľ je porucha vylučovania dopamínu, každé to auto začne byť pre nás dôležité. Čiže máme tu informáciu emočne podfarbenú a týchto vnemov je strašne veľa. Nevie si to ten človek utriediť, tie informácie a vlastne množstvom informácií potom si vykonštruuje blud. A na základe tohto narušeného vylučovania dopamínu sa vyvíjajú aj lieky, ktoré pôsobia opačne, znižujú vylučovanie dopamínu. Vítam vás všetkých pri našom dnešnom stretnutí, posedení arteterapeutickom, kde je hlavnou našou témou bude ruka. A čo si myslíte, prečo sme vybrali túto tému? Darinka, u teba sme všimli aj u Libora. Na čo vám slúži ruka? Aby sme sa ňou pohybovali. Libor? Aby sme mohli si variť, prať a takéto domáce práce robiť a napríklad. Z detstva si pamätám to, že keď som nastúpil do základnej školy, začal som prvé písmenka písať. Keďže som pravák, začal som písať prvé písmenka mama, ma, emu, ema, mama. Správne, Eliáško. Ja si spomínam, že som mal baterku, a to baterkou som sa schoval do periny a svietil som si tam. Ale aj to si zapol s rukou, však? Áno. Však? Je to potreb. Dobre. Stalo sa nám aj tak, že napríklad Janko Hronec namaloval nám Muránsky hrad a vedľa hradu také malilinké dvoje osoby. A som sa pýtala, že Janko, kto to je? No ja, dakedy, keď mal som 18 a s Milenkou sme sa tam prechádzali pri Muránskom hrade. Takto im vieme dávať naspäť aspoň na chvíľu ten vonkajší svet, kým boli ešte zdraví. Jaj, môj zlatý, ako sa snaží, a zlatý si kreslí. Pri schizofrénii môže byť jedna ataka schizofrénie, ktorá sa nemusí opakovať. Môže byť opakované relapsy, ochorenia a môže byť tzv. Chronický priebeh ochorenia, kedy aj tie lieky nemusia byť už dostatočne účinné a niekedy sa pristupuje vtedy aj k tzv. Elektrokonvulzívnej liečbe. Pokiaľ dojde k lepšeniu stavu, tak okamžite sa s tým prestáva.
Ľudia to odsudzujú, ale mne sa stalo tiež tu v DSS-ke, že jeden pacient, ktorému som menila lieky a stále mu nepomáhali, tak pani doktorka, už by sme mohli k tým šokom pristúpiť. Čiže niektorí pacienti vedia, že po tých elektrošokoch sa im zlepší ten stav, takže vlastne ho ani neodmietajú. Im odoznie tie hlavné príznaky, ktoré ich trápia, halucinácie alebo blúdy. Dobre. Dobrý deň, pán Šimon. No ako sa máte? Vidím, že tu máte plno kníh. Povedala si mi niečo, nemôžem byť šťastný. Pozerám, že tu máte plno preštudovaných kníh. Čo mi poviete o nich? Čo toto máte tu popísané? Neľutujem žiadne z vecí, ktoré som urobil. Všetky, čo sa dialo sa pre niečo. Vyčítať si môže len to, čo som nespravil. Hoci čo? Vieš čo? Hoci som to aj chcel. To sú tie poruchy myslenia. Sú rôzne typy poruch myslenia. Môže byť symbolické myslenie, že sa vyjadrujem v symboloch. Vypadá to, že to má logiku, ale napriek tomu, že by sme chceli zistiť, že či je tam nejaké prepojenie logické tých čísel, sa nám nepodarilo zistiť. To aj psychologička od neho vlastne zobrala tie listy, aj mne posielala tie listy, ale pre neho to má určitý význam. Pre nás nie. Čiže on má nejaký ten systém vyvinutý, ktorý je pre nás nezmyselný. Viete, ako sa táto miesto to volá? Marc Lenin, Štolka Peťka, Šimo Šimon, Šemo Julko. Ale aj tu sú mreže 4 vodorovné a 5 svislé. A to tiež Štolka Peťka. Všetko má svoj pôvod, počiatok, alfu a omegu, počiatok a koniec, prvý a posledný. Obyvatelia medzi sebou vnímajú zdravotné postihnutia, svoje zdravotné postihnutia, pretože hlavne schizofrenici vedia posúdiť to ochorenie, ak pri nich žije obyvateľ, ktorý je mentálne postihnutý. My sa snažíme tak, že v jednotlivých budovách, v ktorých sú ubytovaní obyvatelia, vytvárame akoby jednu rodinu. Tí klienti spoločne oslavujú svoje sviatky, meniny, narodeniny, ale tiež spoločne preberajú aj svoje problémy. Naša záhrada je takým našim potešením a sme veľmi radi, že ju môžeme takto a v tejto podobe nejak tak prevádzkovať. Z tohto vieme pre našich klientov zabezpečiť nejaké to ďalšie občerstvenie. To klienta určitým spôsobom motivuje. Motivuje to toho, ktorý je, čo ja viem, schizofrenik, že on to chápe, ale ten oligofrenik, ten mentálne zaostaný to nechápe, ale ten schizofrenik mu pomôže a povie mu, poď, tu mi pristav fúrik, ja ti vytrhám tú trávu a uvidíš, tá paradajka zajtra bude vyššia. On ho vychováva k niečomu, aby niečo pestoval, aby niečo produkoval a to už je, ja si myslím, taká určitá forma vyššia. Neuroleptika môže mať aj vedľajšie účinky. U tých pacientov sa snažíme, aby boli fyzicky aktívni, pretože menej potom môžu mať vedľajších nežiaducich účinkov od liekov. Nečinnosť u obyvateľov v podobných zariadeniach je takým všeobecným javom. Tam proti tomu treba akože veľmi bojovať a práve našou náplňou na úseku pracovnej terapie je tie podmienky vytvárať pre tých klientov také, aby sme ich zaujali. Tú nečinnosť odburávali akýmkoľvek spôsobom. Toho klienta musíme niekde nasmerovať. Buď to príjme to smerovanie, alebo on si učí sám. V našom zariadení pracujem, tento rok je to rovno 40 rokov, ako som sa sem dostal v 74. hneď po ukončení vojenskej základnej služby. Boli tu len také veľmi jednoduché prvky činnosti, ktoré boli zavedené, mali ešte reholné sestričky, páralo sa perie, základná údržba areálu, zametali sa chodníky a také. To bol ako taký môj prvý moment, keď sme hrabali seno v parku, kosili sme, čistili sme, tak ma napadlo, že o čo by to bolo pestrejšie, keby sme tu mali nejaký malý vozík s koníkom. Čiže to bolo také prvé a vtedy sa zakúpil prvý poník
ktorého sme vlastne, okamžite nám vstúpla pracovná aktivita, klientov však za poníkom, za vozíkom už šľapali do parku a už sme šli, však pre koníka treba sienko. Už sa začali rozvíjať tieto ich myslenia a konania. A myslím, že to boli také prvé kroky, ktoré aj mňa inšpirovali. No a tak postupne sme si k tomu koníkovi prikúpili ďalšieho koníka a tak sme sa dostali až na úroveň dneskajšej našej minizoo zvieratiek, s ktorými tu klienti vlastne žijú. Že každý deň robíme tú istú prácu a robia ju tí, ktorí ju nechcú robiť napríklad, robia ju len s zotrvačnosťou. To už dneska tak nie je, pretože naozaj tie skupiny sú zamerané podľa tých jednotlivých záujmov a už sa to môže rozvíjať ďalej. Každá činnosť sa považuje za aktivitu. Už len to, že obyvateľ sa vyberie z toho oddelenia, prejde sa do zoologickej záhrady, poprechádza sa tam a vráti sa naspäť, už to je činnosť. Čiže už to ich vytrháva z toho stereotypu. Obyvatelia so schizofréniou vedia, že pri zapojení sa do určitej činnosti dostávajú aj určitú odmenu. Či to už vo forme kávy, malinovky, výletu. Tam sa zrovnajte vzadu. Poďme sme zase, poďme, musí ísť stále. Poďme. Hera, poďme, krok. Tak, dobre. No, už dlho som nebol na slobode. Predsa vidím už takých zdravších ľudí, nechcem urážať pacientov, normálnych ľudí, ktorých som nevidel už 18 rokov a aj viac, pretože som na psychiatrii od 92. roku, beriem lieky a injekcie, že vážim si tie podmienky tých ľudí, že sú normálni a nie chorí, ako sú domové sociálnych služieb. Slečna, tento francúzsky kremeč by som vás poprosil jeden, áno. Potrebovali by sme ženské osadenie, že aspoň jednu ženu. Splňalo by to podmienky, kritéria toho takej malej rodinky, všetko si treba vyžehliť prádlo, vyprať, dať do poriadku, povysávať. To by sme si delili všetko, že by to bolo na poriadku. Pre chlapa to je dosť veľa. Bolo by dobre takú s podobnou diagnózou, dievčenské osadenie, že by to boli, že by sme sa aj zabávali, že by sme si robili diskotéky, a tak, že by nám to spríjemňovalo život. Keď sú títo naši obyvateľia v meste s nami ako s doprovodom, tak snažíme sa, aby boli samostatní. Či už na prechádzke, na chodníku, či už v obchodoch, samostatne si platili, samostatne sa rozprávali. Proste, že sú aj zodpovední za to svoje správanie, spôsoby, aké majú. Každý dostane peniažky. Ja si prosím. Ďakujem. Každý si nakúpi, čo potrebuje. Ďakujem. Áno, môžeme. Ešte nám musí aj vydať, že? Áno. Aj vydať, podľa toho, čo nakúpite. Aj. V rámci socioterapie sa využíva nácvik sociálnych zručností. Pacienti, ktorí buď dlhodobo trpia ochorením, buď stratili sociálne zručnosti, alebo ich zabudli, alebo neboli u nich vyvinuté. Dobrý deň, mladá pani. Poprosím by som vás tento palátov, pani. Môžete mi odhľadať. Sociálne zručnosti to sú bežné veci, ktoré v priebehu dňa potrebujeme. Je to napríklad začatie rozhovoru, udržanie rozhovoru, ukončenie rozhovoru. No nech sa páči, pomôžem vám vybrať nejakú knižku? Môžete, mohla by to byť kniha o troch pátračov. Áno, nech sa páči, dobre ste si vybrali, toto sú traje pátrači. Ďakujem. Ešte niečo? Nejakú dobrodružnú? Pán Tragáčik, to je tiež také známejšie. To sú rôzne diely?
Nie, to sú len rovnaké, lebo z jedného titulu máme viacej kusov kníh. Upútala ma, Peťko, táto knižka, pretože kvet je môj obľúbený, môjim kvetom je ruža, pretože moje dievča, keď som bol chalán v práci, keď som robil v Rooseveltovej nemocnici na záchranárskej činnosti, tak mi doniesla rúžu ako znak lásky. To ťa pozbudilo. To ma pozbudilo a teraz chcem vypátrať, čo je obsahom a jadrom a záverom tejto knižky. Vidíme veľkú zmenu v tom, ako pristupovala okolitá spoločnosť predtým k našim obyvateľom, ako teraz, pretože stále si mysleli, že obyvatelia zariadení by mali byť zatvorení, že sú pre nich nebezpeční. A tým, že títo obyvatelia chodia medzi ľudí do okolia, tak sa búrajú tie bariéry. Vidia, že sú to ľudia, ktorí sú schopní žiť aj v spoločnosti, teda ostatných ľudí. Ale čo sa stalo? Zdá sa mi, že kamene bežia na prázdno. Dajte Bože šťastia mlynáru, a prečo, že nemerieme? Aj by som lel, nepretržite, pre všetkých, keby pšenice bolo nadostať. Počkajte, mlynár, príde čas. Tá dramatoterapia v našich zariadeniach, ktorá je veľmi rozšírená, tá dáva obrovské možnosti realizácii klientov. Oni majú možnosť sa vyjadriť pohybom, piesňou, tancom. V našom zariadení napríklad konkrétne sme sa zameriavali, zameriavame na také pásma 20-30 minútové, pretože s tým je možné ísť i navonok prezentovať. Chodíme na rôzne podujatia, dni obcí, kde nás pozvú. A už pokiaľ tam vystupujeme, tak väčšinou si volíme takú tematiku ľudovú. Nám trošku ide v tej dramatoterapii, aby to aj prežívali tí klienti, aby sa stotožnili s tou postavou, ktorú hrá, a my pri nácvikoch dlho musíme drviť, kým sa nasvičíme, že ten klient naozaj to príjme a že tá rola je ozajstná pre ňo. Ja aj ručičku. Tak dajte. O Daniele sa staráme, aby bolo čisto. Tým robíme poriadky, aby sa mali deti, vieš, pozrieť, že aký je poriadok. Aspoň bude tučný. A vy ste prečo to? Úraz som mal. Na obche? Nie, doma. Úraz. Aký? Aký ste mali úraz? Zoskočil z výšky. Aj zoskočil z výšky. No dievčatka, takže tu máme vzácnu zoologickú záhradu. To všetko treba krmiť. My tu máme zriadené, že majú tu na ľudia sú tu postihnutím, duševne postihnutím, ale tu je duša. Tu je duša, kde sa skrýva bolesť. Bolesť taká, že stratili príbuzní, alebo ich nechceli, vyradili ich zo života a oni sa tu zapojili do týchto pracovných činností a ich to baví. O návrate schizofrenika do spoločnosti sa veľa pohovorilo, ale z môjho hľadiska je to veľmi ťažké, pretože už k nám, keď prídu obyvatelia s touto diagnózou, strácajú všetko sociálne zázemie doma vo väčšine prípadov. Majú len vzdialených príbuzných a u schizofrenikov je najdôležitejšia pravidelná liečba. Oni veľmi ťažko pochopia to, že musia pravidelne lieky užívať, lebo tým, že príde im zlepšenie stavu pri užívaní liekov, automaticky lieky prestávajú užívať. Čiže v priebehu mesiaca dôjde k relapsu a ten schizofrenik je naspäť, sa mu objavia zase psychické zmeny a teda poruchy myslenia, blúdy, halucinácie a už nevie sám existovať.
Do budúcna veľké plány už teda nemôžem mať, ani nemám, pretože som už v podstate pred dôchodkom. Snáď tie veci, ktoré sme tu rozbehli a ktoré sa v poslednom období zdajú zaujímavé, rôzne aktivity, ktoré tu bežia, aby sa ďalej rozvíjali. A teraz, ak prídu noví mladí ľudia, čo ja viem, s vysokoškolským vzdelaním, tak možno udajú iné smery, ale verím tomu, že budú v prospech klienta a že jeho myslenie a konanie toho klienta nejak posunú vyššie.